Ahojte, dobré ráno. Dneska je 2. januára, už nie je sviatok, je síce nedeľa, ale sviatok už nie je, takže kľudne môžeme pracovať. A tým, že čakám Veroniku s deťmi, ako už dlhodobo avizujem a nevieme sa ich dočkať, ale písali sme si a ešte sa ani nezobudili, tak zatiaľ chcem urobiť polievku, chcem urobiť vývar bravčový. Mám od svokry, dostala som v decembri pred sviatkami pár takých poriadnych kostí, tak z toho robím polievku a oni boli takí zlatí, že mi to naporcovali na menšie kosti, pretože vedia, že naraz veľkú polievku nerobím. Ja už ani nepamätám, kedy som robila naposledy takúto veľkú polievku, pretože ja už som nad tým zlomila hôl, ako sa hovorí, a som to vzdala, pretože u nás sa iba zbytočne vyhadzovala, tak som si to prispôsobila podľa našich potrieb a v domácich potrebách tu v meste som si kúpila taký menší hrniec a ten nám úplne stačí, ale to je v podstate jedno, len teda je to mrazené teraz, takže čakám, kým sa mi tá prvá voda zaliala, som iba toľko, aby zakrylo meso alebo teda kosť, a počkám, kým mi zovria, a tú vodu vždy, keď je mrazené meso alebo kosť, zlejem. Potom si ju opätovne napustím a už ju nechám tak. Veľmi veľa vecí je okolo mňa, ja nie som zvyknutá, aby som mala všetko vyložené, alebo nie som zvyknutá skôr na to, že nemám kedy to odložiť. Mám tu ešte povyťahované slávnostné taniere, pretože cez sviatky, ja teda som to ešte tu nechala, že bude Silvester a Nový rok, že z toho budeme jesť, ale už by som to chcela všetko odpratať. Ale tento týždeň tu bude sestra s deťmi, budeme pod strechou viacerí ľudia, preto sa s týmto nebudem zaoberať ani sa tým zaťažovať. Jediná vec, čo urobím, alebo dúfam, teda potrebujem urobiť, kým prídu, je, že si upracem kúpeľňu dolnú aj hornú. 10. začína škôlka, držte palce, aby všetko tak išlo, aby mohol nastúpiť, pretože už je doma dlho a nudí sa. Naozaj som vďačná svojej sestre, že prídu, že aspoň sa môžu pohrať. Predsa len, deti sú deti, deti potrebujú tie deti. Darmo je s nami, jednoducho tomu nestačí. Myslím si, že už v tomto veku má 4 roky, že už to nestačí, že potrebuje tých svojich rovesníkov alebo teda niekoho, s kým sa môže tak hrať detsky. I keď sa hrá aj s Martinom poriadne detsky. Chlapci ešte spia, preto hovorím tichšie, ale dúfam, že to mikrofón zachytí. A zatiaľ si spravím čaj, prichystám a čo to popracem, no, čo sa bude dať. Viete čo? Nie. Najskôr si zajem burizón, pretože som ešte nejedla, ani som si cukor nemerala, rýchlo som bola v kúpeľni, chcela som toto tam dať variť a tým, že oni spia, tak som sa snažila všetko robiť potichu a keď na to dávate pozor, že aby ste nebuchotali, tak to robíte aj pomaly. A už cítim, že mi je tak teplo, tak si dám burizón. Ak ste videli predošlé video, tak viete, že som ho robila a preto všetkým starému otcovi, ale doma sme si tiež nechali pár kusov. Takže tento si dám, povzbudím sa a pokračujem. Strašne dlho som nemala burizóny. Dobre to je. You
Asi sa čudujete, prečo si nerobím čaj v čajovare, ale my sme na ňo akosi zabudli počas sviatkov a ostal mi tam zelený čaj a ten ho dokáže neskutočne chytiť, takže som si ho musela umyť, prebrala som ho octom, tak zatiaľ si zohriem vodu tu. Už aj polievka sa mi začala variť, respektíve už vrie voda, takže ju pomaly budem môcť liať. A takisto som si sem prichystala všetko, pretože tam mám vyloženú fritézu. Včera sme mali rezne, mama u nás bola, ona robila rezne, ona vie, že ja nerada vyprážam, takže ona ich robila. Ešte stále je vonku fritéza. No, ako je tu čo robiť, ale dostanem sa k tomu. Už plánujem naozaj všetko vyriadiť. Myslím si, že sa už zbavím aj výzdoby, pretože keď už budem riadiť, tak nech to nemusím robiť na 4 krát. Vždy som nechávala dlho výzdobu vianočnú, ale priznám sa vám, tento rok som ju ani nerobila takú úžasnú, akú som pôvodne chcela. Ako si neplánovane sa rozmohol záujem o moje vence, ktoré som robila, takže tie som sa snažila každému spraviť, kto o ne záujem mal. S raňajkami asi počkám, pretože sme si s Martinom všimli, že to by vtedy s takou chuťou je, keď všetko vyložím na jedálenský stôl a ako by ste si tak predstavili taký chudobnejší švédsky stôl. On má rád, keď je tam šunka vyložená, saláma vyložená, keď je tam zelenina, väčšinou sa jej nedotkne, ale už len ten pocit, že tam je veľa vecí, z ktorých si môže vyberať, mu asi tak povzbudí tú chuť do jedla. Tak. No. Toto je ešte vývar, čo som robila v tom pomalom hrnci, ak si spomínate, preto by ho. A jedol z neho iba dvakrát. Vidíte, ja hovorím, že úplne stačí to množstvo, čo robím, ale rozhodla som sa, vzhľadom na to, že toto by už nám nestačilo, keby prídu aj Veronikovci a chceme spolu obedovať, tak kvôli tomu som robila čerstvo, alebo robím. A túto si zlejem, presitkujem a dám si ju do mrazničky. Pretože veľmi rada podlievam rýžu, keď varím vývarom. A najlepšie je, keď mám čerstvý vývar, ja neviem, tu sa mi robí vývar, tu sa mi robí rýža, tak si tak len odlejem. Ale asi to teda urobím takto, aby mi ani nevyšla na vnívoč, pretože som tam dala mäso a zeleninu a všetko niečo stálo a je to jedlo, takže to nechcem vyhadzovať, tým pádom si to dám do mrazničky. Kašľam s tými misami alebo dozami. Mám dozu a nemám pokrývku. Ja neviem, budem si musieť nakúpiť nové dozy a chcela by som upgradeovať na sklenené, ale zo sklenených si nemôžem dovoliť kúpiť, neviem aké množstvo, takže pravdepodobne tak postupne si budem vyčlenovať peniaze na to, že toto miniem na sklenenú dosu a toto bude iba na to vyhradené. Nie je to lacná záležitosť. Snažím sa vždy zužitkovať zavaraninové fľaše, čo mám dole ešte po mame, keď tu bývala. A ani jednu som doteraz nevyhodila. Všetko mám tak, že veď to poznáte. Ono sa to ešte raz zíde a naozaj sa to zíde. Ako ste si mohli všimnúť, ja mám veci aj na varenie uložené iba v takýchto dozičkách alebo zavarajných fľaškách. Bože. Toto môže ísť do mrazu.
Asi som to s tou veľkosťou prehnala, ale neodhadla som množstvo tej tekutiny. Nevadí. Inak teraz držím všetko jedlo, no všetko jedlo, také jedlo, ktoré mám vo väčších hrncoch, tak už sa teraz neunúvam v zime si ich prelievať do menších nádob, ale si dám von na terasu. A vždy si to tak snažím nejako zabezpečiť, lebo moja kamarátka ma na to upozornila popravde, lebo oni bývajú v meste a v bytovke a že aj jej mama to robí, aj ona to robí. A ja sa priznám, že mne to napadlo takisto, ale sa celkom bojím, lebo my mám terasu takú, že sa sem dostane hocičo. Je pravda, že sem žiadne zvieratko nepáchne kvôli dajre, ani mačky nám sem veľmi nechodia, ale vždy si to tak zabezpečím, aby sa tam nikto nedostal. A keby aj náhodou, tak by som videla to narušenie, že už to jesť povedzme nemáme. A zvyšok, čo mi v nej ostalo, dám susedom cez plot, psovi. Ona je super, že si tak navzájom pomáhame, lebo napríklad vždy, keď im to predávam, tak mi ďakujú. Robím, že ja ďakujem, že som to nemusela nikam vyhadzovať, že som s tým nemala žiadnu starosť, že kam to dám. A takto nemám ani pocit, že to vyndí na vnívoč, lebo niekto sa z toho aspoň naje. A minule som išla okolo, alebo teda bola som v záhrade a bol vonku pes, ktorému to jedlo posielam a začal na mňa štekať. Ja mu hovorím, že počúvaj, ty neštekaj na mňa, lebo ti dávam papať. A tak som rozmýšľala, že čo by som tento rok chcela zmeniť a veľmi by som sa chcela naučiť kváskovať. Preto moja sestra doma kvások má, tak som jej písala, že keď príde, aby mi nezabudla doniesť nejaký kúšťok, aby ma naučila, ako s ním treba narábať, pracovať, ako ho treba udržať pri živote. Verím, že je to veľká veda, to kváskovanie, že to nebude tak, že ona mi ho donesie a večer spravím cesto, ráno mi vykysne a budem šťastná. Určite nie, ale je to proces, ktorý sa naučiť určite chcem. A ten kvások je vždy dobré mať, pretože ten kvások už máte, droždie musíte kupovať a v hociakom prípade, nedaj Bože, na ten kvások sa spoľahnúť dá. Napríklad, už som si vymyslela, čo všetko budem musieť urobiť, keď bude to viac v škôlke, lebo vtedy najviac toho stihnem. A určite potrebujem v dolnej pivnici, kde inde by bola pivnica, takže v pivnici by som chcela v dolnej brázničke, máme takú vysokú, takú tú šuflíkovú, to by som chcela odmraziť, vyčistiť, vydezinfikovať a chcela by som si ju naplniť, pokúpim si aj mrazenú zeleninu, mäso napríklad. V miestnom mesiarstve máme tu na okolí jediného mesiera, a k nemu stále ja chodím a on má vždy dobré akcie, ono častokrát má oveľa lepšie ceny ako v Lidli napríklad. Určite je pohodlnejšie všetko nakúpiť v jednom dome, takže ja verím, že ľudia radi nakúpia všetko od zeleniny, pečiva až k mesu. Ale ja by som si chcela naplniť tú mrazničku, takže určite dám pozor na to, čo za koľko kúpim. Ups. Ale budeme ju variť pomaličky a dlho. A tým, že Sofínke sa nedá tá polievka bez kôpy mrkvy, tak tam tú kôpu budem musieť určite dať. A myslím, že potom budem musieť nabehnúť opäť. Buď k svokre, lebo včera medzi rečou, že ty si kupovala zeleninu, však ja tu mám, na čo kupuješ? Tak rej, dobre, prídem si po ňu. Ale je naozaj zlatá, lebo vždy nám dá, pritom v tej záhrade nerobotujeme my a i tak sa podelí. Ja si to veľmi vážim. Popravde, nechcela som variť ďalšie, pretože včera sme robili rezne, vrajím treba zjesť to. Ale Martin mi včera tak hrkutal do ucha, že on by radšej si dal niečo iné ako rezne, lebo teraz rezňov bolo veľa. Po sviatkoch sme mali, teda po štedrom dni sme mali rezne. Teraz sme mali rezne, tak vravel, že on by už chcel niečo iné a mám tam kura v chladničke, tak to určite upečiem. A tak no hold, budeme to jesť tak dlho, ako to jesť budeme. Teším sa, lebo moja sestra vždy, keď robím kura pečené, vždy ho odfotím a pošlom jej fotko a on stále, že mňam, že ona by chcela z toho jesť. A ups.
Takže konečne nadišla tá chvíľa, že ju budem môcť pohostiť s mojim pečeným kuraťom. My máme takú milú spomienku, neviem, či si na to Veronika spomína, lebo ona mi stále hovorí, že ona si z detstva veľa nepamätá, ale ja si spomínam, že v nedeľu sme vždy mali pečené kura. No, však veľa nás bývalo pod jednou strechou, tam boli moji starí rodičia dvaja, moji rodičia dvaja a my dve, bo bolo čo navariť pre 6 ľudí, lebo my sme svojho času s mojou sestrou veľa toho aj zjedli. No, v nedeľu piekla mamuka stále kura a my sme tam vždy stáli, lebo ona ho zvykla potom rozobrať upečené a ja neviem, oddeliť nejaké kosti, ktoré nebolo treba tam nechať a tak. A všetky tie také zbytky mesa, to sme vždy tam stáli a vždy sme to vyjedávali z toho plechu, to si doteraz pamätám a nič lepšie, bože, ešte aj tú chuť si pamätám doteraz. No dobre. Nebudem zbytočne už rozprávať, lebo ani neviem, nakoľko vás zaujíma, čo ja kedy rozprávam. Tak zatiaľ ahojte.